K niektorým vyjadreniam prezidenta policajného zboru na dnešnej TB, ktoré musím odmietnúť ako neodborné, zavádzajúce a až hraničiace s drzosťou. Prezident policajného zboru okrem iného tiež uviedol, tu nebol nikto obvinený. Napriek tomu generálny prokurátor siahol po 363 KE, ktorú označil počas svojho výberového konania, očistili spoločnosť od zločincov, preto sme poukazovali niekoľkokrát na to, ako nebezpečné je, že proti uzneseniu generálneho prokurátora, ak použije 363, nie je prípustný žiadny opravný prostriedok. Je to rozhodnutie jedného muža, ktorý keď sa mýli pri aplikácii, alebo je pod tlakom, alebo je vydieraný, alebo to chce spraviť z korupčných dôvodov, tak niet opravného prostriedku. Zdôrazňujem, že v trestnej veci vyšetrovateľov NAKA som osobne nekonal a nevydal som žiadne rozhodnutie, a to ani prezidentom policajného zboru spomínané rozhodnutie podľa paragrafu 363 trestného poriadku o zrušení uznesenia o začatí trestného stíhania. Aj keď v konečnom dôsledku uznesenie podľa paragrafu 363 trestného poriadku podpisuje generálny prokurátor alebo prokurátor poverený konaním v jeho mene, v žiadnom prípade sa nejedná o rozhodnutie jedného muža. Také označenie je zavádzajúce a nezodpovedá postupu pri vybavovaní mimoriadnych opravných prostriedkov upravenému v príkaze generálneho prokurátora Slovenskej republiky. Musím sa veľmi dôrazne ohradiť voči slovám prezidenta PZ, spôsobilým navodiť u občanov domnienku o mojom rozhodovaní ako generálneho prokurátora pod tlakom z dôvodu vydierania či z korupčných dôvodov. Takúto nehanebnosť si vyprosujem. Zároveň úprimne prajem všetkým verejným činiteľom takú mieru slobody pri rozhodovaní, akou osobne disponujem. Za každým rozhodnutím, ktoré som osobne vydal, si plne stojím a vždy obsahovalo také odôvodnenie, ktoré poskytovalo odpovede na všetky skutkové a právne významné otázky. Ak prezident policajného zboru kriticky poukazoval na chýbajúci opravný prostriedok proti uzneseniu generálneho prokurátora podľa paragrafu 363 trestného poriadku, dávam mu do pozornosti bod 171. nálezu Ústavného súdu z z 21. júna 2023 sp. ZN. PL. US 1/2022. 270 citujem, ak by zákonodarca právnou úpravou mimoriadneho opravného prostriedku pripustil preskúmanie rozhodnutia z mimoriadneho opravného konania ďalším opravným prostriedkom, došlo by k iterácii či reťazeniu opravných prostriedkov, čím by nebolo možné ad absurdum nikdy dosiahnuť stabilitu a nezmeniteľnosť rozhodnutí. A tým by bola hrubo porušená právna istota, ktorej ochranu napokon svojim návrhom sledujú aj navrhovatelia. Právna úprava trestného konania preto nepripúšťa preskúmanie rozhodnutia z mimoriadneho opravného konania, a to nielen v paragrafe 363 ODS. Trojtrestného poriadku, ale ani v paragrafe 392 ODS. Dvojtrestného poriadku, podľa ktorého proti rozhodnutiu o dovolaní opravný prostriedok nie je prípustný. Už len poznámka k prezidentom policajného zboru prezentovaným limitom rozhodovania podľa paragrafu 363 trestného poriadku pred vznesením obvinenia, vymedzeným Ústavným súdom Slovenskej republiky. V odôvodnení nálezu vyslovený právny záver je odlišný od, zdôrazňujem, dlhoročnej a konzistentnej rozhodovacej činnosti generálnych prokurátorov. Od roku 2008 platí do budúcna a v rozhodovacej činnosti samozrejme bude táto interpretácia oprávnenia plne rešpektovaná. Ďakujeme za zhliadnutie videa a prosíme o podporenie tvorby tohto kanálu zanechaním lajku a odberu. Ďakujeme.